Tak ahoj, vítam ťa na kanáli pre prácu a zábavu. Moje meno je Janči a dnes sa spolu pozrieme na drobnosti od Hilti zo série Nuron, ktoré sú výborným doplnkom pre moju tvorbu. Začíname! Platforma Nuron od Hilti sa rozširuje neustále a myslím si, že smer má nastavený výborne, pretože svoj batériový systém rozširuje aj o drobnosti, napríklad adapter, ktorý vám z batérie Nuron spraví vynikajúcu powerbanku a napríklad s batériou B110 nabijete smartfón niekoľkokrát, nielen cez kábel, ale aj bezdrôtovo. Do recenzie som taktiež dostal nabíjačku a odvážnou novinkou je ventilátor. Ak ťa zaujíma viac informácií o batériovom systéme Nuron, nájdeš ich hore v karte. V balení nájdeme užívateľský manuál od adaptéru CU422. V balení kompaktný a praktický adaptér pre cestovanie, ale aj využiteľnosť pri práci. Zhora nájdeme bezdrôtové nabíjanie pre smartfón do 10 W, tlačítko pre zapnutie zariadenia. Zozadu výstup USB typu A do 15 W, typu C do až 65 W, takže sa jedná o naozaj veľmi rýchle nabíjanie. Spredu tlačítko zapnutia pre LED pracovné osvetlenie a pätica pre Nuron batérie s 5 kontaktami. Adapter jednoducho naklikneš a už len používaš. Páči sa mi, že vyberanie adaptéru je pomocou tlačítka, ktoré je na každej Nuron batérii. Stačí ho zatlačiť a adapter jednoducho sám vyskočí z osadenia. Je to výborné, nie je potrebné sa trápiť s vyberaním z akumulátora. Nabíjanie batérií je do 30 minút, ale samozrejme záleží aj od použitej nabíjačky. Každá batéria po stlačení tlačítka pre odpojenie z pätice na 3 sekundy dokáže vykonať autodiagnostiku a tým zistiť stav batérie, či už poškodenej alebo prehriatej. Krátkym zatlačením sa zobrazí stav nabitia. Batéria Hilti je teda plne nabitá, adapter pripravený na použitie, no a ja počas produkcie pre natáčanie videorecenzií používam bežnú mobilnú techniku, ako napríklad smartfón alebo akčné kamery. Túto techniku mám aktuálne vybitú na niekde od rozsahu 1 až do 5% a vyskúšame, na aké percento sa dostanem so všetkými súčasne nabíjanými zariadeniami na adaptéry od Hilti za 30 minút. Takže poďme na to. Začína sa nabíjanie, je čas 11:52 a stav batérie pri smartfóne je na 1%. Batéria je teda úplne vybitá. Pozrieme sa na stav akčnej kamery, ktorá je pripojená k USB typu C. Môžete vidieť rovnako, batéria vybitá úplne. A ďalšia batéria sa nabíja, stav nabitia na 2%, takže sa na to pozrieme zhruba o 30 minút. Aktuálne nám prešlo 30 minút od začatia nabíjania a pozrieme sa na stav kamery,
ktorá bola nabíjaná cez USB typu C a je tu 95% za 30 minút. Druhá kamera nabíjaná z USB typu A, nabitá za 30 minút na 53%. Takže je tu určite vidieť výkonnostný rozdiel nabíjania. No a pozrieme sa, v akom stave je nabitý smartfón s bezdrôtovým nabíjaním na 13% za 30 minút. Jedná sa teda o 10W nabíjanie, ktoré je samozrejme o niečo pomalšie. Máme tu plný stav nabitia dvoch akčných kamier na 100%, smartfón na niekde okolo 23% pomocou bezdrôtového nabíjania a stav batérie B110 je aktuálne stále plný, znamená to, že to rozsah kapacity batérie niekde okolo 75 až 100%. Taktiež sa mi určite páči, že USB typ C má rýchle nabíjanie. Je to vidieť, ak sa pripojí USB typ výstup, zobrazí sa modrý kružok, znamená to, že zariadenie pracuje v móde rýchlo nabíjania. USB typ A má pomalšie iba do 15W nabíjanie, zelený kružok signalizuje pomalšie nabíjanie. Pri montáži elektroinštalácie som myslel aj na nabíjanie drobnej techniky, preto som rovno do steny na sieť 230V inštaloval nabíjačky do 15W v cene 40 € s dvomi výstupmi typu A. Nabíja to v procese pomalého nabíjania do 15W, ak je pripojené iba jedno zariadenie. Ak pripojím dve, nabíjanie sa spomalí na 7,5W výstup na jedno zariadenie. Tak a máme tu záver recenzie na malý adaptér, ktorý vám z batérie zo série Nuron urobí vynikajúcu powerbanku, kde na výstupoch z USB typu A alebo C dostanete 15 alebo až 65W pri USB-C nabíjaní, kde ste mohli vidieť rozdiel pri nabíjaní dvoch rovnakých akčných kamier, kde čas nabíjania sa skrátil na viac ako polovicu, za čo zariadenie určite chválim, je, že dokáže všetky zariadenia nabíjať súčasne a tým neobmedzuje žiadny výstup. Znamená to, že stále máte na bezdrôtovom nabíjaní rovnako 10W, USB typ A 15W, USB typ C 65W ako maximum. To znamená, že výstup dokáže zariadenie nabíjať až na 93W, za čo určite chválim. No a za zhruba nejakých 40 minút som batériu s bezdrôtovým nabíjaním dostal na 26%, čo je určite fajn a hlavne bezdrôtové nabíjanie je stabilné, čiže dokáže nabíjať aj cez bežný obal stabilne. No a myslím si, že je to vynikajúce zariadenie za zhruba niekde okolo 60 €. Tomu, kto má Nuron batérie, to určite odporúčam. Využijete to nielen v práci, ale aj v súkromnom živote. Na dovolenku postačí takáto nabíjačka na cestovanie na 3-4 dní úplne bez problémov pre jeden smartfón. Takže jediné, čo by som tomu zariadeniu mohol vytknúť, je, že mi tu chýba nejaké to pútko pre upevnenie alebo zavesenie kdesi, pretože ja niekedy, keď natáčam, potrebujem si takúto powerbanku zavesiť na statív a tu tá možnosť zavesenia týmto spôsobom odpadá. Takže zlepšenie do Hilty máme a ja dúfam, že sa ti dnešné video páčilo. Ak áno, daj like, potvrď odber a zvonček alebo sa pripoj k členstvu, kde nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!